Dobrý zdravisko, takže auto bolo studené, keď som prišiel, nebolo startované dneska ešte vôbec. Taký jemný nedostatok, ale to asi budú mať všetky tieto 2 litre okolo strekovačov, to bude usklízené, no ale veď má na to auto kilometre a túto od nalievania toho oleja, ale aj tieto víčka dosť často menievam aj ja, alebo to dosť vyžievam stadiaľ. Ináč zatiaľ motor ide pekne, auto je bez závady nejakej závažnej. Zatiaľ tak, pôjdeme sa odviezť na aute a potom spravím takú video obliadku a nejaké zhodnotenie tohto celého auta. Zaberieme si interiér, bočnica, pekná na 200 000 km, túto taká ľahká odierka, nič nejako vážne. A volantík, taký no trocha keď si ho vyčistíte, tak aj tohto sa dá zbaviť, keď sa pekne ten volant vyčistí a ošetrí, tak sa toho dá zbaviť. Virtuálik v pohode, funguje na ňom všetko, čo by sme potrebovali, multimédia. Takisto, samozrejme zadné fotelky tiež v pohode. Auto majú v podstate majitelia od novoty, poznajú to auto, vedia teda čo všetko, no len nie všetko sa dá doložiť. Treba auto si určite vyčistiť, nie je nejaké vyčistené, že není to bazárovka, no jednoducho, není to bazárovka. Z druhej strany, takisto čo sa týka interiéru, tak je za mňa je to celkom v pohode, aj tá koža je pekná, hej, tá Alcantara nežmolkuje sa, vypínače sú tu také zachovalé, že není to vyšahané, hej, ale no ako hovorím, treba to troška určite by si to patrilo očistiť. Čo sa týka exteriéru, nemám nejaké výrazné nedostatky, šparovanie sedidiel nebol z toho demontovaný žiadny dole, žiadne dvere neboli dole, kapota nebola dole, nárazník nebol dole. Jediné čo, tak tu je boliestka, tento len bol opravovaný, myslím, že to bol nejaký šúchanec. Pani ešte spomínala, že zadný nárazník, že to bolo dozadu kde si buchnuté, takže sa opravoval zadný nárazník, že auto malo za sebou 2 udalosti. Teraz je auto v podstate studené, tu je -9, takže tu máme tak páru jemnú tady mimo. Auto je suché, ten motor v podstate ste videli, tam je taký štandardík to býva. No, ešte raz tie brzdičky, zádok určite meniť a predok je taký a polovičný, tam ešte je mesa, potúče, jemná hranka, to si potom vymeníte aj s platničkami v budúcnosti. Zadný kotúč opísaný je pekne, že pekne berú tie platničky. Takže spravíme si skúšobnú a potom vám poviem z toho nejaké väčšie postrehy. Čo sa týka diagnostiky, tak auto je zatiaľ viac menej čisté, 2 závady, ohľadne batérie, tam boli zapísané niekedy v živote, tu bol asi slabší stav batérie. Takže po skúšobnej jazde sme na aute všetko v poriadku. K tomu technickému stavu ja nemám absolútne žiadne výhrady. Jeden jediný nedostatok tuto na kapote, ale o tom teda, že ste boli informovaní. Ako hovorím, zošparované. To sedenie, bolo tu nič rozmontované, diagnosticky to je čisté. Čo sa týka prevodovky, za mňa super. Čo sa týka štvorkolky, tiež v pohode. Túto jedna jediná tá oprava teda v minulosti, čo bola, plus ten zadný nárazník. A inak, že to bude určite dobrá kúpa. Hovorím, no je tam, všetko tam je funkčné. Takže je to za mňa úplne v pohode aj hodnoty. Ja vám sem strihnem log, ktorý som spravil z toho a tam budete vidieť. No, DPF v poriadku, strekovače v poriadku, Haldex v poriadku, servisnú knižku máme nafotenú, nejaké tie záznamy tam teda sú není doložené, ale tak pani vie určite všetko zodpovedať, lebo to auto akože majú hodne dlho. V prípade, že ťa moja tvorba baví, nezabudni ju podporiť odberom a takýchto videí vznikne viac.